Ako človek s dôchodcovskými zájmami som aj ja podľahla domácemu pečeniu chleba. Začínam rozmiešaním kvásku v teplej vode, kým nezačne takto pekne bublinkovať. Potom pridám múku a zamiešam ju, kým nevznikne cesto, v ktorom sa nenachádzajú žiadne suché miesta. Cesto zakriem a nechám hodinu oddychovať. Po hodine do cesta zapracujem soľ, pomôžem si trochu vody, aby sa lepšie vmiesila a začínam prvým naťahovaním cesta. Na tento proces neexistuje presný počet opakovaní, ale základ je prestať v momente, keď sa cesto začne trhať alebo prestane držať tvár pri naťahovaní. Potom ho zakriem a nechám oddychovať asi 30 minút. V druhom sete naťahovania používam coil foldy, čo znamená, že cesto akoby zbieram rukami zo spodu a ťahám ho smerom hore. Tento spôsob vytvára hladší povrch ako klasické naťahovanie. Ešte stále som neprišla na to, ako upiecť dokonalý domáci chlieb, ale vďaka tomuto receptu viem dosiahnuť celkom pravidelne uspokojivé výsledky, ktoré sa dajú jesť. Na začiatku mojej chlebovej cesty som používala babičkinu chlebovú múku, ale nikdy mi z nej nevyšiel dobrý chlieb. Teraz používam babičkinu biohladkú múku. Je dôležité, aby bola bio a nie klasická, pretože bioverzia má vyšší obsah bielkovín. Práve z tejto múky mi prvýkrát vyšiel dobrý chlieb. Po poslednom, teda 4. naťahovaní, cesto premiestnim do menšej misky, zakriem ho a umiestnim do chladničky na 24 hodín. V druhej časti bude pokračovanie postupu po oddychu v chladničke.